V dnešnej recenzii sa pozrieme na tretí diel zo série Delta Force s názvom Land Warrior a budúcu sobotu vyjde videorecenzia aj zo samostatne spustiteľného datadisku Task Force Dagger, ktorý vyšiel o 2 roky neskôr. Land Warrior vyšiel 7. novembra 2000 v Severnej Amerike a 2. februára 2001 v Európe. Vyrobilo a vydalo ho Novalogic, podobne ako prvé dva diely. Znovu tu budete v koži elitných vojakov zo špeciálnej jednotky Delta Force bojovať proti teroristom. Po vydaní sa tretiemu dielu viedlo slušne. Do augusta 2006 sa len v Spojených štátoch predalo 280 000 kusov. V recenziách dostala z 22 recenzií 74% a od hráčov ešte o trošku viac. A vraj sa engine z tejto hry používal na trénovanie vojakov v programe Land Warrior. Ani tretí diel si nemôžete nastaviť do 4K. Ovládanie sa zasekne a postava sa bude stále točiť ako pri predchádzajúcich dieloch. Maximálne sa mi podarilo nastaviť rozlíšenie 1440p, takže hra nevyzerala až tak zle, no dal som si 4:3, aby obraz nebol natiahnutý. Engine používali stále Voxel Space z druhého dielu, kde sa terén zobrazoval ako voxery, no už bol upravený a využíval aj grafickú kartu pre renderovanie polygónov, napríklad pre budovy a iné stavby. To môžete vidieť hneď v prvej misii, kde sú krásne vykreslené pyramídy. Takže to nebol čisto voxelový engine, ale hybridný. Vďaka tomu som si mohol dať takéto vyššie rozlíšenie. Datadisk Task Force, ktorý vyšiel o rok a pol neskôr, na tom bol horšie. Tam som sa musel spokojiť s nižším rozlíšením, len Full HD. Hra tak vyzerala horšie a na rok vydania naozaj zastaralo. Veľkou novinkou tu je použitie tunelov. Už sa nebudete pohybovať len na povrchu. Niekedy musíte nájsť vchod do podzemia a tam nájsť svoj cieľ. Je to príjemné spestrenie a levely sa vďaka tomu zdajú oveľa väčšie a komplexnejšie, než v skutočnosti sú. Keď bola tma, páčil sa mi prechod z temnoty do osvetlených miestností. Museli ste vypnúť noktovizor, inak by ste oslepli. Sice tu nie je dynamické svetlo, no tento detail sa mi páčil. Čo tu naopak chýba je napríklad stráva, za ktorú sa už nemôžete schovať. Zem je tak prázdna a fakt vyzerá zvláštne. Na piesku a púšti tu až tak nevadí, no sú tu levely na zelených kopcoch a tie vyzerajú otrasne. Oveľa horšie než v druhom Delta Force. A bolo tu oveľa menej deštrukcie, čo ma sklamalo. Tej ste si mohli užiť v druhom diele. Interiéry sú na tom podobne pusto. Budovy sú viac menej prázdne, ale v niektorých nájdete bedničky, ktoré autori využili a vždy za ne schovali nejako nepriateľa. Pribudli tu nové postavy, môžete si vybrať, za koho budete hrať. Každá jedna má vypísané svoje pozadie, ako sa ocitla v armáde, jeho špecializáciu, kde sa narodila a nejaký ten poznávací znak, napríklad tetovanie či jazvy. Na prvý pohľad sa môže zdať, že každá postava bude mať svoju unikátnu kampaň alebo aspoň ciele v misii, ktoré musí splniť. No to vás musím sklamať. Všetky postavy majú misie rovnaké, líšia sa len v maličkostiach. Longbow je sniper, takže sa mu budú menej triasť ruky, keď prešprintuje kilometer a bude sa snažiť trafiť nepriateľa na druhom kopci cez zameriavač. A tiež sa rýchlejšie plazí. Pitbull je svalovec, ktorému sa najlepšie strieľa z ťažkých zbraní, preto má pri nich najmenší spätný ráz. A tiež je to tank, ktorý vydrží viac striel. Gazgun je granátometník, ktorý má tuhý korienok a je dobrý s výbušnými zbraňami. Snakebite je veľmi rýchla bežkyňa, ktorá sa špecializuje na nože a krátku vzdialenosť. Používa hlavne pištoľ a samopaly. A potom tu je medička Mako, ktorá je najlepšia plavkyňa a jej obľúbenou zbraňou je OICV, najlepšia puška v hre. A tiež má o jednu lekárničku v inventári viac. Ja som si vybral Mako, no lekárničky som vôbec nevyužil, pretože keď vás trafia, zabijú vás na jeden dobre mierený výstrel. Spojenecké AIčko je ešte horšie než v predchádzajúcich dieloch. Tento raz budete mať len jedného parťaka, ktorý vám tu bude skôr kaziť a v pohode nabehne medzi klbko nepriateľov, ktorí si ho podajú a vy ho budete počuť už len skuvíňať vo vysielačke, že to dostal. Nepriateľská umelá inteligencia je na tom rovnako zle. Keď vás pozoruje, veľmi dlho trvá, než zareaguje a vystrelí. Keď sa schováte, vystrelí na vás oneskorene, no na krátky čas ešte vie vašu polohu, takže keď sa skriete v drevenej budove alebo v stane, strelí, materiál prestrelia a vás trafia. Takže keď vás nepriatelia uvidia, buďte stále v pohybe. Keď zastanete, zomriete. Aj tak je proti teroristom ľahké bojovať, pretože sa nekryjú a keď vás uvidia, tak len stoja a strieľajú na vás. Budete sa cítiť ako na strelnici. Oplatí sa využívať skrčené chodenie, pretože je tichšie a nepriatelia vás nebudú počuť. Keď budete všade pobehovať ako cap a robiť bordel, budú sa za vašim hľukom otáčať ako sliepky pozorne. To uvidíte na minimape.
Animácie hráča sa zlepšili. Keď s postavou meníte postoje, tak je tu konečne animácia postupného prechodu. No stále sa rozbíja animácia behu, keď idete napríklad po moste alebo dole kopcom. Takže do tretieho pohľadu radšej neprepínajte hru. Animácie umierajúcich vojakov a ich reu ma stále bavili. Niekedy ich strela odhodí, inokedy sa ešte budú chvíľu plaziť a zavíjať od bolesti. A zdalo sa mi, že som počul slovenskú alebo českú reč. Moja božka! Zbraní je tu o dosť viac. Novou vlajkovou zbraňou bude asaultka XM29 od Hecklera a Kocha, ktorá v skutočnosti nikdy nevyšla a bola len ako prototyp od 90. rokov až po rok 2005. Zastriať ste si s ňou mohli aj v takom Soldier of Fortune 2, Far Cry, Half-Life alebo slovenskom Chaser. Delta Force je skvelá a bral som si ju na takmer každú misiu. Má výborný ďalekohľad, možnosť strieľať jednotlivé strely alebo granaty. Zastrieľate si aj z PSG-1 snajperky s tlmičom. Autori dali do hry realistické hýbanie optikou, takže keď vybehnete kopec a budete chcieť zamerať nejakého nepriateľa v diaľke, už nebudete taký presný. Pre väčšiu stabilitu sa oplatí čupnúť alebo najlepšie ľahnuť. A tým znižíte aj pravdepodobnosť, že vás nepriateľa uvidia či vás trafia. Čo ma dosť sklamalo, boli odflaknuté 2D sprity zbraní v hre. Vyzerá to otrasne, radšej ich mali skryť podobne ako to malo Rainbow Six. A tiež tu je horšia balistická dráha striel, takže nebola až taká zábava strieľať. Tu vylepšili až v datadisku Task Force Dagger. Zaujímavé je, že v misiách môžete využiť aj stacionárne zbrane. Radšej som používal svoje zbrane, ktoré boli oveľa presnejšie. Môžete ich aj vyhodiť a zobrať si zbraň od nepriateľa. Oni používajú väčšinou AK-čko a to je do diaľky nepresné. Kampaň som prešiel za 4,5 hodiny a v 20 misiách som zabil 414 teroristov. Takže oproti druhému dielu je to skoro o polovicu menej, aj teroristov na zabitie aj levelov. Misie si nemôžete vyberať, ale idete ich pekne za sebou. Hru si tento raz môžete v leveli kedykoľvek uložiť, takže už tu nie je taký adrenalín, ako bol pri predchádzajúcich častiach. V misiách sa lepšie orientuje, mapa je prehľadnejšia a gečkom si vypíšete úlohy. Zelené sú splnené a biele ešte nesplnené. Vždy keď uvidíte cieľ misie alebo ho splníte, vaša postava to okomentuje a tiež vám dá váš nadriadený najavo, ako máte ďalej postupovať. Je tu taktiež veľmi málo skriptov, takže v misiách vás toho moc neprekvapí. Čo sa týka krajín, ktoré navštívite, tak budete dosť cestovať a čo misia, to budete v inej oblasti. Pozrite sa do Afriky, Indonézie a Južnej Ameriky. Najviac ma bavili prvé misie, neskôr od polovičky prostredie začalo byť rovnaké a aj úlohy, ktoré ste v nich mali robiť. Príbehovo sa jedná o klasiku. Ste americký mariňák a bojujete proti teroristom, ktorí chcú vyvinúť bombu. Začínate v Egypte a keď budete prelietavať helikoptérov, môžete si všimnúť pyramídy a sfingu. Cez ňu budete prechádzať a v pyramíde potom musíte nájsť a zachrániť rukojemníkov. Skvelá misia na začiatok. V druhej misii sa k vám pridá Pitbull, ktorý tupo nabehne do nepriateľov so svojím guľometom a vytvorí chaos. Vy sa budete snažiť všetkých pobehujúcich panakov postrieľať. Je príjemné večerné počasie, takže fajn čas si zabiť pár teroristov. Operácia Temná voda je skvelá. Dostanete sa na ropnú plošinu, kde musíte vystrieľať všetkých nepriateľov. Je noc, takže bez nočného videnia neuvidíte fakt nič a na vašej ceste vám budú svietiť len hviezdy a mesiac. V ďalšej misii musíte nájsť a eskortovať jedného dôležitého človeka. Musíte ho chrániť, aby ho nezabili, pretože sa sám rozbehne k helikoptére. V ďalšej si zničíte sklad výbušnín, ktorý sa nachádza v podzemí a využijete na to aj laserom navádzanú artilériu. Potom si zničíte nepriateľské vozidla a skvelé bolo, že som na nich mohol opäť povolať artilériu. Tu v tomto treťom diele môžete využívať v oveľa väčšom počte. Zaujímavá bola misia Operácia Ronin. Napadnete japonskú stavbu, v ktorej zneškodníte všetkých teroristov a zachránite zajacov. V ďalšej japonskej misii vám na konci trochu pomôže vrtuľník, aj keď jeho pohyb a streľba pôsobí dosť zvláštne. V jednej misii musíte v drevených domčekoch hľadať drogy a iné vybavenie a tie zničiť. Je tu plno veží a skrytých nepriateľov a môžete využiť nepriateľskú zbrojnicu, kde si vymeníte zbrane alebo doplníte muníciu. Potom je tu ničenie konvoja. Je škoda, že takáto misia tu bola len jedna a bola dosť krátka. King 6, Mako. Convoy secure.
Operácia Svížď ma milo prekvapila. Musíte sa tu stretnúť s kontaktom, no je to pasca a z každej strany vás napadnú teroristi. Musíte prežiť. Schovať sa do domov sa moc nedá, pretože sú drevené a tam nebudete v bezpečí. Je to fajn náročná misia ako z divokého západu, ale nad hlavami vám budú lietať súpy. V ďalšej misii si zničte funkčné nepriateľské helikoptery. Medzi poslednými misiami bol útok na väzenie, v ktorom musíte do 5 minút nájsť bombu. Z helikoptery si môžete pokoziť teroristov na streche a jeden bude mať raketomet, tak vás môže zostreliť. Tiež výborná misia. Operácii Recovery ste v močiari. Je noc a moc toho nevidíte, pretože dohľad je dosť zlý. Musíte tu zachrániť jedného človeka a všade je plno teroristov. V poslednej misii začínate na motorovom člne a musíte sa dostať do bunkru a zabiť vodcu teroristov. Po kampani si môžete zahrať ešte rýchle misie. Sú v nich aj úrovne z kampane, no je tu 10 úplne nových. Tie dohráte do 2 hodín a nesú sa v podobnom duchu ako celá kampaň. Takže celkovo mi 30 misií vrátane tréningu trvalo dohrať 6 hodín a zabil som 622 teroristov, čo sa už približuje k druhému dielu. V jednej misii musíte zaútočiť na väzenie a zachrániť z neho vojakov. V ďalšej obraňujete rangerov pred teroristami, ktorí na nich zaútočia z každej strany. Konečne tu je misia na snehu, ktorá mi v kampani tak chýbala. Škoda len, že ste v nej mali zabiť všetkých nepriateľov. Mohli vám zadať, aby ste vyhodili niečo do luftu. Skvelá misia bola operácia Takedown. Vrátila sa westernová tematika, v ktorej musíte zabiť jedného asasína a jeho kumpanov. Trochu mi to svojou atmosférou pripomnulo Outlaw. Operácia Pickpocket bola dosť ťažká, pretože na konci, keď už zabijete asi 100 teroristov, na vás nabehnú ešte 3 útočné helikoptéry. Naopak operácia Hornet Nest je pohodová. Ľahnete si na kopec, laserovo označíte helikoptery a kochate sa ako vybuchujú. Posledná misia bola taký Tower Defense. Ste v základni a musíte brániť generátor pred prichádzajúcimi teroristami. Multiplayer tu je tiež. Buď si môžete zahrať singleplayerové misie s ďalšími 3 hráčmi, alebo si zastrieľať proti sebe v štvorici módov. Je tu Deathmatch, Team Deathmatch, King of the Hill a Capture the Flag. Delta Force Land Warrior ma bavil. Aj keď je to z môjho pohľadu slabší diel oproti dvojke a krok späť, náplň misií a ich prevedenie horšie, stále sa skvelo hrá. Prechod kampaňov je lineárnejší a hra je o dosť kratšia a je aj jednoduchšia, pretože tento raz si môžete svoj prechod v misii saveovať. Teraz sa vyvíja najnovší diel, ktorý bol predstavený na tohtoročnom Gamescome. Singleplayer má byť remake kampane Black Hawk Down a multiplayer má byť free to play. Vyvíja to čínske štúdio Timmy, tak sa trochu bojím, aby to nebola kopírka nového Battlefieldu, pretože presne tak ukážka vypadá. Tak uvidíme, čo z toho bude.